Vedeli ste, že cicavce sú všade? Chodia po súši, plávajú v mori a dokonca lietajú aj vo vzduchu. Tieto úžasné tvory sa prispôsobili rôznym prostrediam a ukazujú svoju silu a prispôsobivosť. Od najmenších piskorov, ktoré sa zmestia do dlane, až po najväčšie modré veľryby, ktoré môžu byť dlhé ako futbalové ihrisko, cicavce prichádzajú v každej veľkosti a tvare. Je to dôkaz ich evolučného úspechu. Sú dôležitou súčasťou ekosystému Zeme. Každý druh plní jedinečnú úlohu, prispieva k rovnováhe a zdraviu svojho prostredia. Cicavce sú fascinujúce tvory s jedinečnými vlastnosťami a prispôsobeniami. Napríklad polárna líška si vyvinula hrubú srsť, aby prežila v chladnom podnebí, zatiaľ čo delfíny sa prispôsobili životu vo vode. Hrajú dôležitú úlohu vo svojom prostredí, od opeľovania rastlín až po kontrolu populácií koristi. Vlk napríklad pomáha udržiavať rovnováhu ekosystému. Ich prítomnosť obhacuje život na Zemi. Bez cicavcov, ako je usilovný bobor, by náš svet stratil zložitú krásu, ktorú vidíme dnes. Cicavce sú teplokrvné zvieratá. To znamená, že si dokážu regulovať vlastnú telesnú teplotu. Na rozdiel od plazov, cicavce produkujú teplo zvnútra. Ďalšou charakteristickou vlastnosťou je srsť alebo chlpy. To im pomáha udržať sa v teple v chladnom prostredí. Väčšina cicavcov rodí živé mláďatá. Matky krmia svoje mláďatá mliekom, ktoré im poskytuje dôležité živiny. Cicavce žijú v rôznych prostrediach po celom svete. Od bujných dažďových pralesov po suché púšte. Druhy ako jaguár a kengura sa vyvinuli tak, aby prosperovali vo svojich jedinečných prostrediach. Polárne medvede dokážu prežiť v mrazivých arktických oblastiach vďaka svojej hrubej srsti. Ťavy sú naopak dokonale prispôsobené suchým púšťam. Skladujú tuk vo svojich hrboch, ktorý môžu premeniť na vodu. Netopiere používajú echolokáciu na navigáciu a lov v tmavých jaskyniach a lesoch. Cicavce si vyvinuli neuveriteľné spôsoby prežitia vo svojom prostredí. Tieto spôsoby môžu byť fyzické alebo behaviorálne, alebo kombinácia oboch. Žirafy si napríklad vyvinuli dlhé krky, aby dosiahli listy na vysokých stromoch. Netopiere, jediné cicavce, ktoré dokážu skutočne lietať, majú kožovité krídla natiahnuté medzi ich dlhými prstami a telom. Kengúry sa spoliehajú na silné nohy a chvost pre pohyb a rovnováhu. Polárne medvede sú izolované hrubou srsťou a tukom a delfíny používajú echolokáciu na prosperovanie v mori. 5. kapitola. Každodenný život cicavcov. Cicavce prejavujú širokú škálu správania. Od najmenšej myši po najväčšiu modrú veľrybu si každý druh vyvinul jedinečné spôsoby interakcie so svojím prostredím a navzájom. Tieto činnosti sú nevyhnutné pre ich prežitie. Hľadanie potravy im zabezpečuje potrebnú energiu, zatiaľ čo výchova potomstva zabezpečuje ďalšiu generáciu. Obranné opatrenia ich chránia pred predátormi. Jedlo, rozmnožovanie, výchova mláďat a vyhýbanie sa predátorom sú súčasťou ich každodenného života. Jedlo môže byť žuvanie trávy ako u zebier, alebo lov ako u gepardov. Párenie môže zahŕňať prejavy sily alebo krásy. Výchova mlád často zahŕňa učenie dôležitých zručností pre prežitie rodičmi. Niektoré cicavce, ako levy, sú spoločenské a žijú v skupinách. Tieto organizačné jednotky poskytujú ochranu a pomáhajú pri love a výchove mláďat. Slony, napríklad, majú zložité sociálne väzby a prejavujú mimoriadnu spoluprácu a empatiu. Iné, ako tigre, žijú osamelo a bránia veľké územia. To znižuje konkurenciu o zdroje a umožňuje im sústrediť sa na prežitie a rozmnožovanie. Medvede sú tiež často osamelé, okrem obdobia párenia alebo keď matky vychovávajú mláďatá. Mnoho cicavcov ako veveričky a sisle zbiera potravu na obdobia nedostatku. To je obzvlášť dôležité v oblastiach s drsnými zimami alebo suchými obdobiami. Skladovaním potravy si zabezpečujú prežitie, keď sú zdroje obmedzené. Je to dôležitý príklad vynaliezavosti a prispôsobivosti cicavcov. 6. kapitola. Spoločenské motýle a osamelí vlci. Spoločenské správanie je nevyhnutné pre mnoho cicavcov, ako sú jelene a opice. Život v skupinách prináša výhody, ako je lepšia ochrana pred predátormi ako u zebier. Slony žijú v stádach, vedených matriarchou, ktorá je najstaršou a najskúsenejšou samicou.
Tieto stáda chránia mláďatá a poskytujú bezpečie malým slonom. Vlci tiež tvoria svorky s jasnou sociálnou hierarchiou pre spoluprácu a efektívny lov. Cicavce ako tigre a medvede žijú osamelo a spoliehajú sa na svoju silu a schopnosti. 7. kapitola. Cicavce v ohrození. Mnoho druhov cicavcov ako amurský tiger a sumatriansky orangutan čelí vážnym hrozbám pre svoje prežitie. Ľudské aktivity ako ničenie biotopov, pytliactvo a zmena klímy vyvíjajú tlak na populácie cicavcov. Odlesňovanie pre poľnohospodárstvo a ťažbu dreva pripravuje cicavce ako bornejský orangutan a bengálsky tiger o ich domovy a potravu. Pytliactvo a nadmerný rybolov vyčerpávajú populácie ohrozených druhov, ako sú slony, nosorožce a korytnačky. 8. kapitola. Ochrana našich chlpatých priateľov. Ochrana cicavcov, ako sú slony a snežné leopardy, je dôležitá a prispieva k ich prežitiu. Chránené územia, ako sú národné parky a prírodné rezervácie, zachovávajú prírodzené biotopy pre druhy ako panda veľká líška. Ochrana proti pytliactvu a právne predpisy bojujú proti nelegálnemu obchodu s divokými zvieratami a chránia zvieratá ako nosorožce a korytnačky. Vzdelávacie kampane informujú o dôležitosti ochrany prírody a podporujú zodpovedné správanie, čo prospieva tvorom ako koala a vidra. 9. kapitola. Budúcnosť cicavcov. Keď sa pozeráme do budúcnosti, osud cicavcov našej planéty je dôležitou témou. Tieto tvory, od najmenších hlodavcov po najväčšie veľryby, hrajú základnú úlohu v našich ekosystémoch. Budúcnosť cicavcov závisí od našich činov. Ochrana prírody začína u každého z nás. Zapojením sa do aktivít, ako je sadenie stromov, obnova biotopov a znižovanie našej uhlíkovej stopy, môžeme urobiť významný rozdiel. Boj proti hrozbám, ako je strata biotopov, zmena klímy a pytliactvo je nevyhnutný. Vedci neúnavne pracujú na štúdiu týchto zvierat a vývoji stratégií ochrany. Od tajomného snežného leoparda v Himalájach po hravé delfíny v našich oceánoch, každý druh čelí jedinečným výzvam. Môžeme prispieť k tomu, aby tieto úžasné tvory naďalej prosperovali pre budúce generácie. Putá medzi matkou a jej mláďaťom, alebo pohľad na stádo cicavcov pohybujúcich sa spolu v divočine, nám pripomínajú krásu a prepojenosť života. Je našou povinnosťou chrániť tieto chlpaté zázraky a planétu, ktorú zdieľame. Vzdelávanie ďalšej generácie o ochrane prírody je dôležité. Keď deti vidia zvieratá v zoologických záhradách alebo rezerváciách, vzbudzuje to v nich úžas a túžbu chrániť tieto tvory. Každé úsilie, akokoľvek malé, môže prispieť k zabezpečeniu budúcnosti, kde cicavce naďalej obohacujú život na Zemi. Od miestnych iniciatív po globálne politiky, každý čin sa počíta. Spolu môžeme vytvoriť svet, kde cicavce, ako mohutný bizón a mierumilovná panda veľká, nielen prežijú, ale aj prosperujú, posilňujúc bohatú biodiverzitu našej planéty.